Nehnuteľnosti vo virtuálnej realite? Takto musí vyzerať aj tvoja prezentácia. Nielen na počítači či smartfóne, ale aj vo VR okuliároch. Klient si jednoducho nasadí headset a zrazu sa ocitá vo virtuálnom prostredí. Tu si vie prezentáciu pozrieť tiež klasicky vo vyhľadávači alebo zaujímavejšie, a to po kliknutí na zázračnú ikonu, ktorá ho prenesie priamo do interiéru svojho budúceho domova. Vníma dispozíciu, veľkosť miestností aj logiku celého priestoru. Nepozerá sa len na zastaralé 2D vizualizácie. On vstúpil do už hotového diela. A vy? Už nepredávate len predstavu, ale reálny pocit a zážitok. Zanechávate dojem profesionála, ktorý ponúka technológiu budúcnosti už dnes. 360-stupňové VR prezentácie fungujú na všetkých zariadeniach, môže byť samostatným webom, doplnkom k vašej existujúcej web stránke, alebo top nástrojom pri osobných rokovaniach s vašimi klientmi, investormi či staviteľmi. Získate tak dôveru, náskok a ďalšie výhody pred konkurenciou a hlavne šetríte čas. Získajte len reálnych záujemcov, tých, ktorí už nehnuteľnosť navštívili a sú pripravení konať a nie len premýšľať. Vy tak môžete venovať čas tomu, čo má skutočnú hodnotu, budovaniu portfólia a získavaniu nových realitných obchodov.